Pán moderátor, kolega Igor Matovič má napísané na tričku, čo tu tam máte, že my vás mafii nepredáme, ale posledné udalosti, posledné správy, ktoré tu boli povedané, v podstate potvrdzujú, že oni tú mafiu tvoria. Pretože tak, ako manipulovali a oklamali národ pri nákupe testov, teraz sa pokúšali podplácať policajné zbory, aby si mohli registrovať nejaké staré autíčka. Bolo to medializované. Pán Matovič, teraz ste to obhajovali. Prečo klamete? Ale že hovoríte, že sme niečo také robili, ale hovorím, že sme niečo také nerobili a to, že niekto z firmy, ktorú si my najmeme, že možno niekde niečo dá niekomu 20 Keď rozprávať niekto iný, prvý vy ste vykrikovali, že to je mafia, vy ich nepredali. Že vás hanba Ste takí istí, ako boli všetci predtým. Že vás hanba A to je aj odpoveď na vašu otázku, pán moderátor. Čo sa týka pána vysvetlenie, ktoré povedal Igor Matovič teraz v relácii? Samozrejme, že nie. To ich modus operandi, takto pracujú stále cez Pavlinku, tunelujú peniaze z nákupu testov, to investujete do Archikapital, kde si necháte... Cez akú Pavlinku? Cez vašu manželku, vy si to necháte... Stojíte s týmto výrokom, tak? Tak teraz máte žalobu, pane. Mojej manželke vy dáte pokoj. Vy nesiehate po špinu na päť. Pán Matovič, ja som presvedčený. Na päť nesiehate mojej manželke. A takéto chrapúnstvo hovorí, že tunelujem cez moju manželku štátne peniaze z nákupu testov, že sa nehambíte. Ste nechutný, odporný mafián, ktorý tuneloval štátne peniaze, keď ste boli na Banskobystrickom hraji. 103 stavebných strojov za 1 euro ste predali kamarátom s mafiánom Sujom, ktorý sa chváli, že tu trénoval Černákových žahov. A vy idete si obtierať pusu o moju manželku, že sa nehambíte, pani. Uklonite sa. Toto rozprávate svojmu psychiatrovi na sanatóriu. Vy ste chudák úplný. Vy ste úplný chudák. Je to môj názor. Hovorím to ako, vy ste chudák, ako môj názor, nie ako faktické konštatovanie. Ja hovorím ako faktické konštatovanie, že ste chudák. Ale hovorím ako môj názor, že podľa môjho názoru ste tunelovali peniaze z nákupu testov a potom ste cez Archikapital, cez Pyramidovú hru si potom nechali ešte privátne peniaze. Názor alebo fakt? Je to môj názor, je to moje presvedčenie. Nie, teraz to korigujem, hovorím, že to je moje presvedčenie. Korigujete zrazu. Áno, je to moje presvedčenie. Zistíme to, keď polícia bude mať skutočne rozviazané ruky a teraz sa dostávam